Predstavte si, že ste výrobcom nábytku. Vytvorili ste sériu stoličiek a jedna z nich je už niekoľko rokov u spotrebiteľov veľmi populárnou. Jedného dňa vás kontaktuje iný výrobca nábytku s tvrdením, že napodobňujete jeho zapísaný dizajn a žiada vás, aby ste prestali. Rozhodnete sa overiť jeho tvrdenie. Zistíte, že keď si zaregistroval svoj dizajn, vaša stolička už bola niekoľko rokov úspešne na trhu. Čo môžete urobiť? Ak viete preukázať, že váš dizajn bol verejne dostupný pred zápisom dizajnu konkurenta, môžete podať návrh na výmaz tohto dizajnu. Váš návrh môžete odôvodniť nedostatkom novosti alebo osobitého charakteru. Pri jeho podávaní zvážte, či by pre vás nebolo vhodné odborné právne poradenstvo. V návrhu na výmaz zapísaného dizajnu musíte uviesť dôvody. Ak viete preukázať, že dizajn vašej stoličky bol verejne prístupný skôr, ako bol zapísaný dizajn vášho konkurenta, jeho dizajn môže byť vymazaný, lebo nebol nový. Ďalším dôvodom na výmaz je nedostatok osobitého charakteru. To znamená, že zapísaný dizajn nevyvoláva u informovaného užívateľa odlišný celkový dojem. Informovaný užívateľ nemusí byť odborník, ale pozná výrobky a služby na trhu. Pamätajte si, že na výmaz zapísaného dizajnu môžete uplatniť aj iné dôvody. Práve preto by som vám odporúčila vyhľadať odborné právne poradenstvo. Ak požiadate o výmaz, musíte váš návrh odôvodniť a doplniť dôkazy. Podanie návrhu sa spoplatňuje. Úrad bude o vašom návrhu informovať majiteľa napadnutého dizajnu, ktorý sa k nemu môže vyjadriť. Následne úrad o ňom rozhodne. Ak nie ste s rozhodnutím spokojní, môžete sa proti nemu odvolať. Uvedomte si, že rozhodnutie úradu je založené na podaniach a dôkazoch, ktoré predložíte vy a ostatní účastníci konania. Ak preukážete, že dizajn vášho konkurenta nie je nový alebo nemá osobitý charakter, úrad vášmu návrhu na výmaz vyhovie a sporný dizajn vymaže z registra. Úrad môže vymazať zapísaný dizajn aj čiastočne, ak bude aj v pozmenenej podobe spĺňať podmienky ochrany. A čo ak bude váš návrh na výmaz zamietnutý? V takom prípade zostáva zapísaný dizajn vášho konkurenta naďalej v platnosti. Ďalšie informácie môžete nájsť na webovej stránke úradu, alebo vám odporúčam vyhľadať odborné právne poradenstvo.